Vítajte pri sledovaní informácií zo Žiliny a blízkeho okolia. V tejto chvíli sú už pre vás pripravené noviny, v ktorých sa dozviete aj toto. Úspešní slovenskí paraolympionici ocenili a zároveň tak vyjadrili poďakovanie aj našej televízii. Trnové oslavovalo svojho patróna svätého Juraja. Amatérska súťaž fotografov AMFO 2014 pozná svojich víťazov. Skončil sa 47. ročník Palárikovej Rakovej. Nezabudnutelný hráč s číslom 9 Jozef Golonka nám predstavil svoju knižnú prvotinu. Medzi prvými ocenenými na slávnostnom vyhodnotení sezóny 2013-2014 najúspešnejších paraolympionikov bola žilinská televízia Fénix. Naša televízia vám aj vďaka nášmu športovému redaktorovi Rudovi Vitosovi pravidelne prinášala reportáže z podujatí slovenských paraolympionikov. V budúcnosti sa určite môžete tešiť aj na ďalšie aktuality. Telesne postihnutí športovci lyžiari dosiahli v práve skončenej sezóne vynikajúce výsledky. Ich športový klub TPS Kinex Bytča si iba na poslednej paralympiáde v Soči pridal do svojej vitríny 3 zlaté, 2 strieborné a 2 bronzové medaily. Stal sa tým suverénne najúspešnejším zo všetkých slovenských športových klubov. Počas uplynulého víkendu sa v jednom z tatranských hotelov uskutočnilo vyhodnotenie uplynulej sezóny, na ktorom nechýbali priaznivci našich paralympionikov zo všetkých oblastí nášho spoločenského života. Moje prvé začiatky v Tatrách sa už počítajú 10 rokov aj viac naspäť. Ja som tu spoznal veľa dobrých, krásnych ľudí a cez môjho dobrého kamaráta Gaba Jamnického a už teraz aj Karola Mihoka, ktorý bol tiež vynikajúci paralympijský športovec, som sa vlastne dostal medzi týchto ľudí a spoznal som ich bližšie a niektorých aj osobne a ako som už dneska na tom odovzdávaní cien povedal pred môjim vystúpením, tak ja sa hlboko skláňam pred týmito ľuďmi. Paralympijskí športovci zároveň ocenili pamätnými plaketami svojich sponzorov a médiá. Je to možno aj trošku tak o takom osobnom kontakte už pred možno 12-14 rokov spátky. Som sa spoznal s pánom Mihokom, ktorý ma kontaktoval, oboznámil ma s týmto športom a hlavne s aktivitami klubu v Bytči. Takže pokiaľ som mal možnosť, podporil som to v rámci vedenia našej spoločnosti, aby sme práve do tohto športu investovali prostriedky cez reklamu a sponzoring. Takže myslím si, že to bola dobrá voľba a že tie výsledky, ktoré dosahujú práve pod vedením Karola Mihoka, sú úžasné. Žilinská televízia Fénix patrí medzi médiá, ktoré v uplynulom olympijskom období pravidelne prinášali informácie z podujatí organizovaných športovým klubom TPS Kinex Bytča. Na slávnostnom večeri bola preto ocenená medzi prvými mediálnymi partnermi. S potešením som prevzala ako zástupca žilinskej televízie Fénix na slávnostnom vyhlásení lyžiarov roka a sezóny 2013-2014 toto úžasné ocenenie, ktoré slúži ako poďakovanie za mediálnu podporu. Už v minulosti sme spolupracovali a mediálne podporovali tento paralympijský šport aj prostredníctvom televízie Patriot. V súčasnosti žilinská televízia Fénix sa zúčastňuje na všetkých podujatiach, ktoré sú konané v rámci paralympijského športu. A veľmi radi tieto aktivity budeme podporovať aj naďalej a prajeme športovcom veľa, veľa úspechov. Žilinská televízia Fénix vám po dnešných novinách prinesie obšírnejšiu reportáž z vyhodnotenia práve skončenej sezóny slovenských paralympionikov lyžiarov. Posledný aprílový víkend sa v Trnovom konali Trnovské hory svätého Juraja, ktorých sa zúčastnilo opäť mnoho návštevníkov. Nechýbal pestrý program, slávnostná svätá omša či obľúbené kolotoče. Trnovské hody svätého Juraja sa stali nielen úspešným, ale i vyhľadávaným podujatím tak pre staršiu, ako i mladšiu generáciu a získali si veľa priaznivcov. Krajské kultúrne stredisko v Žiline ako hlavný organizátor pripravilo 6. ročník tohto podujatia venovaného patrónovi obce svätému Jurajovi. 6. ročník Trnovských hodov svätého Juraja sa uskutočnil ako vždy v Trnovom, čo sme veľmi radi aj kvôli tomu, že počasie aj keď nevyšlo minulý deň, tak musíme povedať, že návštevnosť bola skvelá. Odhadujeme počet divákov asi okolo 4 až 6 tisíc, čo si myslím, že je veľmi dobre. Keď bol druhý ročník, som sa dobrovoľne podujal na
takéto organizovanie a poviem, že spolupráca s Krajským kultúrnym strediskom je neskutočne príjemná. Dopoludnejší sobotnejší program sa niesol v znamení športu a kulinárstva. Domáce futbalové družstva súťažili o putovný pohár predsedu Žilinského samosprávneho kraja a kuchári zase o najchutnejšie navarený guláš. Sobota pokračovala bohatým kultúrnym programom. Ten nechýbal ani v nedeľu, ktorá začala s prievodom zúčastnených od dreveného kostolíka svätého Juraja do kostola svätého Cyrila a Metoda na slávnostnú svätú omšu. Nechýbalo ani oceňovanie osobností, ktoré sa pričinili o rozvoj Trnového. Na Trnovských hodoch bolo nové to, že je väčší počet rôznych kultúrnych podujatí a veľmi veľa je kultúrnych vystúpení pre mládež, rokových rôznych skupín. Celkový ako zámer Trnovských hodov bol zameraný ako vždy na kultúrne aktivity, ale tohto roku nastala zmena v rámci sobotnejšieho programu, kde v kostole svätého Cyrila nebol orgánový koncert, ale bol príbeh zvonov. Bolo to hudobno-dramatické pásmo, kde sa vlastne zverejnili a boli odprezentované všetky zvony, ktoré sú v kostole nielen Cyrila Metoda, ale aj v kostole svätého Juraja. Pripraviť podujatie takéhoto rozmeru nie je vôbec jednoduché. Predchádzajú tomu mesiace dôslednej prípravy. Prvé zasadnutie máme vždy už v januári a potom si dávame v takých dvojtýždenných cykloch v podstate pravidelné stretnutia, kde si rozdeľujeme úlohy. Program z nich vznikne v hlavách tohto štábu, čiže snažíme sa ho každý rok nejako obmieniať, aby bol pestrejší a nebol taký monotónny. Každá zložka, ktorá v Trnovom funguje, každá organizácia nejakým spôsobom prispieva aj do tohto programu, či už nejakou svojou účasťou alebo hociakým teda iným spôsobom. Zapájame do toho či už našu základnú školu, našich najmenších, ale takisto pomáhajú nám hasiči, takisto nám pomáha futbalový klub, aby sme takéto tu niečo dokázali vytvoriť. Organizátorov veľmi teší, že tento rok sa do príprav zapojilo i veľa mladých ľudí, ktorí poskytujú záruku pokračovania tejto tradície i pre ďalšie generácie. V prvom rade by som chcel vyzdvihnúť mladých ľudí, ktorí nám začali v tejto chvíli pomáhať. Je to milé, pretože vieme, že keď aj my už nebudeme vládať, že máme tu tých pokračovateľov do budúcna a tradícia Jurajovských hodov bude, dúfam, že zachovaná. V Žilini sa aj tento rok uskutočnila vernisáž výstavy, ktorá prezentuje práce regionálnej súťaže neprofesionálnej fotografickej tvorby AMFO 2014. Čo porodcov najviac zaujalo, aké veci hodnotili veľmi pozitívne a naopak, čo mladým fotografom vytkli, sa dozviete už z nasledujúcej reportáže. Výstavné priestory Makovického domu v Žiline sa zaplnili milovníkmi fotografie. Krajské kultúrne stredisko v Žiline pripravilo výstavu najúspešnejších fotografií z regionálnej súťaže neprofesionálnej fotografickej tvorby AMFO 2014. Je to kolekcia fotografií, ktoré vybrala odborná porota zo 174 fotografií od 28 autorov z okresu Žilina a Biča, ktorí sa tohto ročníka súťaže zúčastnili. Je to amatérska súťaž, amatérska súťaž neprofesionálnych fotografov, to znamená fotografov, ktorí sa s tým neživia. Ľudí, ktorí sa fotografiou zaoberajú so záujmu, s láskou a kvôli tomu aj vystavujú. Súťažilo sa v troch vekových skupinách a v štyroch kategóriách, a to čierno-bielá farebná fotografia, multimediálna prezentácia a tematická kategória, ktorá sa každý rok mení. Pre tento ročník bola Národným osvetovým centrom Bratislava vyhlásená téma voda. Porodcovia sa zhodli, že tento rok čierno-bielá fotografia bola lepšia ako farebná. Vo farebnej bolo totiž podľa nich veľa zbytočnej manipulácie. Tá čierno-bielá fotografia aj z umeleckého hľadiska je vždycky hodnotená vyššie ako digitálna fotografia a v lani jej bolo málo. Tohto roku je dokonca aj ocenená, myslím, že aj prvú, aj druhú cenu dostala čierno-bielá fotografia. Takže ja by som povedala, že aby to išlo len tak ďalej. A čo porodcovia najviac oceňujú na fotografii? Invenciu autora, to znamená tú kreativitu, čo chcel ten autor povedať. Ja už dosť dlho sa zaoberám fotografiou a už je všetko pofotené, dá sa povedať. Čiže prísť s niečím novým je rozhodne ťažké. A niekomu sa to darí viac, niekomu menej, ale nájdu sa aj takí, čo vedia. Oproti minulému roku sa kvalita fotografií zlepšila. Na margo manipulovanej fotografie odkazujú porodcovia autorom,
Ak manipulujeme s fotkou, nech je to účelové, nie náhodné, teda s citom a jasným zámerom. Rozhodne sa kvituje, keď to je nemanipulované počítačom, to my hneď vieme, takže keď to je manipulované, automaticky to vyhadzujeme. Predsedníčka poroty Helena Šišková je presvedčená, že sa porote podarilo vďaka predloženým fotografiám zostaviť kolekciu, ktorá bude fotografov z okresu Žilina a Biča úspešne prezentovať na krajskej súťaži AMFO. Sú šikovní všetci a myslím si, že je to pekná záľuba a je sa na čo pozerať. Sú to úžasné fotografie, to pomaly ako hraničí s malbou. Že je to úžasné. To by človek aj neveril, že takto sa to dá fotografickým aparátom urobiť. Mne sa toto výstava veľmi páči a ja som sa to umiestnila, tak som ráda veľmi potešená. A myslím, že môžeme obdivovať práce aj mladých ľudí, aj starších. Návštevníci si môžu výstavu fotografií pozrieť v Makovického dome do 15. mája v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny. Štyridsiaty siedmy ročník Palárikovej Rakovej je už históriou. Poznáme meno súboru, ktorý bude Slovensko reprezentovať na festivále v Srbsku. Podnecovať a motivovať ochotnícke divadelné súbory na Slovensku k inscenovaniu pôvodnej slovenskej dramatickej tvorby klasickej a súčasnej, dramatizácii pôvodných prozaických textov, ako aj k písaniu nových pôvodných dramatických diel. To je poslaním najstaršej divadelnej prehliadky na Slovensku Palárikovej Rakovej. Je to hlavne podsta a čest pre obec Rakova organizovať každoročne divadelnú prehliadku na počesť nášho rodaka, kňaza, dramatika a národného buditeľa Jana Palárika. 47 rokov je z pohľadu nás veľa, ale z pohľadu toho, čo urobil Jan Palárik pre Slovensko, je to úplne to najmenej, čo môžeme urobiť. Počas uplynulého týždňa mohli diváci v Čadci a Rakovej vidieť nielen súťažné, ale aj pohostinné vystúpenia divadiel zo Slovenska a Srbska. Okrem predstavení boli pripravené aj sprievodné akcie. Sme veľmi radi, že aj tento rok prilákal veľké množstvo zaujímavých ochotníckych súborov, ktorých sa prihlásilo spolu 17 a z nich vybrala výberová porota do súťaže 6 predstavení súťažných a z nich jedno predstavenie bolo dokonca divadlo jednej herečky. Zlatú medailu Jána Palárika a finančnú cenu obce Raková získal na 47. ročníku Národnej súťažnej prehliadky ochotníckych divadelných súborov s inscenáciami pôvodnej slovenskej dramatickej tvorby Palárikova-Raková divadelný súbor mesta Brezno za inscenáciu hry Dany Turanskej Staroba. Víťaz súťaže sa na budúci rok predstaví na prehliadke divadelných inscenácií dolnozemských autorov Dida 2015 v srbskej pivnici. Zo Srbska prišiel na tohtoročnú prehliadku víťaz minuloročnej prehliadky Dida 2013, ochotnícky súbor z Bátskej Palanky. Hráme Život je čudo, autorský text Eleny Hložanovej. Neskúškali sme veľa, lebo to bolo to krátke, to vzniklo na jednom seminári Píšeš, ktorý sa odohráva v pivnici. Viac informácií z tohto ročnej Palárikovej Rakovej vám prinesieme v piatok po premiére novín televízie Fénix. Príbeh žijúcej legendy z hokejovej siene slávy nielen o hokeji, ale aj o jeho súkromnom a spoločenskom živote. Takto je kniha spomienok fenomenálneho hokejistu Jozefa Golonku. Volali ho Žiletka a patril v svojej dobe medzi najlepších svetových hokejistov. Ako prvý Slovák bol kapitánom československej hokejovej reprezentácie a s číslom 9 na drese naháňal strach aj svojimi bitkárskymi vložkami. Jozef Golonka navštívil v útorok Žilinu a na športovom gymnáziu sa stretol s mladými športovcami, ktorým okrem rozprávania predstavil aj svoju knihu Rebel s číslom 9. Študentom by som chcel predstaviť aj moju knihu, ktorá vyšla pred dvomi rokmi, žiaľ Bohu, veľmi málo je v knihkupectvách, čo som trošku prekvapený. Tá kniha sa volá Rebel s číslom 9, pretože táto kniha obsahuje vlastne to, čo som nenapísal do tej druhej knihy, ktorá bola predchodcom, volali ma Žiletka, pretože cenzúra mi v tom období vyhodila mnohé veci, mnohé názory, ktoré tá kniha bola napísaná za komunizmu, respektíve za socializmu, ale vyšla už po revolúcii. Takže bol to taký mišun, kde chýbajú hlavne tie časti mojej činnosti ako trénera v zahraničí, ako hráča v zahraničí, ako niektoré
úpravy, ktoré sme nemohli napísať do majstrovstva sveta medzi vzťahy medzi hráčmi, ako to vyzeralo a hlavne je to moja autobiografia. Nepíšem o hokeji ako takom, o výsledkoch, jak sme hrali, či sme dobre dodržávali taktiku, ale píšem vlastne príhody, čo sa mi stali počas mojej životnej púti a počas mojej kariéry ako trénera a ako hráč. Knihu napísala podľa rozprávania Jozefa Golonku spisovateľka Marika Studeničová. Krstila sa symbolicky ľadom. Písal som to so ženou, so Studeničovou, pretože som si povedal, keď budem to písať s mužom, tak budú všetci vidieť hokej za tým. A ja som nechcel, aby to o tom hokej bolo. Chcel som viac, aby sme načreli do spoločenského diania, do toho, čo som zažil, čo som videl, a ako som sa vedel k týmto situáciám postaviť. Takže to je o tej knihe. Jozef Golonka je držiteľom striebornej a bronzovej olympijskej medaily. Vo svojej zbierke má aj 3 tituly vicemajstra sveta a 3 bronzové medaily zo svetových šampionátov. Za reprezentáciu Československa odohral 134 zápasov a strelil 82 gólov. Ja som zažil 4 generácie v národnom ústve, 4 generácie vynikajúcich hokejistov a skutočne môžem povedať, že žiaľ Bohu, tú zlatú medailu som nedosiahol. Aj poviem prečo, dvakrát nám, keď sme mali najlepšie muslo, raz pre NDR nás nepustili do Ameriky kvôli NDR, že nedostali vstupné víza, tak Rusi nakázali, že sa bude, nezúčastnia sa ani oni, ani my a vyhrali to Švédi v Kolorede, hoci od nás dostali mesiac predtým 8 gólov. Čiže to sú také trpké zážitky, alebo že v 69. roku, keď malo byť majstrovstvo sveta v Prahe, mali sme mať zlatú medailu, čiže mali sme byť prví kvôli tomu, že obsadili Sovietsky zväz Československo, zakázané zhromažďovanie, preložili sú do Švédska. A tam nám chýbal jeden gól na to zlato. Čiže som prišiel dvakrát o zlato kvôli politike. Aj to tam otvorene píšem. Golonka je v súčasnosti na dôchodku, ale život Slovákov a ich problémy ho neustále zaujímajú. Preto som sa aj rozhodol, že budem nejakým spôsobom sa prihlasím o to, aby za to Slovensko sa nebojovalo len na športovom poli, ale aj na tom druhom poli, kde náš občan má mať práva určite také, ako má občan Spolkovej republiky, alebo grécky občan, alebo portugalčan v Európskej únii. A nielen to, že u nás sú tretinové platy, respektíve 20% platy, dôchodky sú 20% a my ešte podporujeme niekoho, ktorý dobre si žijú dôchodcovia a jedno z druhým, ešte tam dávame peniaze a pre našich občanov to tu nemáme. A preto som sa rozhodol, že si skúsim určitým spôsobom aj do takých štruktúr, kde môžem povedať, že aj Slovensko je tu na zemi a Slovensko by malo mať rovnaké právo, ako majú všetky členské štáty EÚ. Čiže aj do toho som sa trošku zapletol. Nie som politik, nie som v žiadnej strane, nemám žiadny podnik, nemám žiadnu SROčku, nikoho som neokradol, tak si myslím, že by som asi mohol zorne reprezentovať v takých miestach, kde mohol by si otvoriť ústa a povedať, že teda aj pre našich ľudí treba pracovať tak perfektne, ako sme robili to na ľadovej ploche. Na záver tu mám pre vás ešte jednu zaujímavú pozvánku. Mesiac máj bude v priestoroch úradu Žilinského samosprávneho kraja patriť unikátnej výstave Titanic Carpathia, ktorú organizuje Žilinská župa v spolupráci s Náborným a historickým múzeom Chorvátskeho pobrežia v Rijeke. Výstava sa zaoberá stroskotaním parníka Titanic a záchrannou akciou lodi Carpathia, ktorá ako prvá priplávala na miesto nešťastia. Súčasťou expozície budú aj makety oboch lodí. Výstava bude prebiehať od 30. apríla do 30. mája v čase od 8. do 17. hodiny v priestoroch foaje úradu Žilinského samosprávneho kraja na Komenského 48 v Žiline. Verím, že vás dnešné noviny zaujali. Ja sa na vás teším opäť na budúce. Dovidenia. Vitajte pri sledovaní športovej časti novín televízie Fenix. Beh oslobodenia Strečna má síce iba 5 kilometrov, ale počas neho musia pretekári prekonať nielen ostré stúpanie, ale aj rovnako ostré klesanie. Takúto medailu dostávali všetci účastníci a po známosti aj jeden neúčastník, teda ja. A vy si teraz pozrite, ako to na behu oslobodenia Strečna vyzeralo.
História behu na počas oslobodenia obce Strečno-sovietskou armádou sa traduje od roku 1984. Tento beh bol spočiatku určený iba obyvateľom Strečna. Od roku 1986 sa začali v štartovom poli objavovať aj pretekári z iných miest a dedín bývalého Československa a tak je to až do dnešných čias. 30. ročníka sa aktívne zúčastnil aj starosta obce. Nie som aktívny športovec, len rekreačný a keďže je toto jubilejný, tak chcel som ísť takým príkladom a spomenúť tu deťom, že vlastne kedy to začalo a vlastne aby sa zúčastňovali týchto behov nejako pravidelne. V nedeľu sa v Strečne postavilo na štart pretekov takmer 130 bežcov od malých detí až po tých najstarších. Chvíľu pred štartom nám starosta obce pripomenul časť histórie týchto behov. Dnes 27. apríla pred 69 rokmi bola oslobodená naša obec a zišla taká myšlienka športovej mládeže, že usporiadať beh oslobodenia obce. Kedy si ako malý chlapec, nejakých 12-13 rokov, keď bol teda prvý ročník, si pamätám, že to bol ešte beh ulicami Strečna sa to volalo. Potom to neskôr sa nazvalo teda beh oslobodenia obce. Dneska je teda 30. ročník, máme na trati zhruba 130 pretekárov, každý rok sa nám hlásia noví a noví pretekári a aj dokonca už aj zo zahraničia. Víťazom 30. ročníka behu oslobodenia Strečna sa stal Jakub Benko z Kysuckého Nového Mesta, ktorý 5-kilometrovú trať zdolal za 19 minút 15,8 sekundy. Druhý dobehol Zdeno Koleda z Rajca, tretí Ľuboš Kováčik zo Súľova. Včera som bol na majstrovstvách Slovenska na 10 kilometrov, tak mi to nešlo až tak. Ale mal som kolegov, ktorí ma poviedli a potom som to už iba natiahol a udržal. A čo bolo na 5-kilometrovej trati pre víťaza najťažšie? Kopec bol najťažší. Tam ma obiehali tí starší páni trošku, musel sa aj na chvíľku do kroku, ale potom som už rozbehol som to. Počasie vyšlo, super sa bežalo, publikum povzbudzovalo, takže neni o čom. Pekný pretek. Víťazkou medzi ženami sa stala Poľka Anna Magdalena Kozialská pred Annou Balošákovou z Čadce a Danou Kružalovou zo Žiliny. Najlepší z vyše 50-ky strečnianskych bežcov bol Matej Taraba, ktorý skončil celkovo 14. Starosta obce Dušan Štadáni dobehol na 119. mieste. Áno, je to menej. Není to už také hufné týmito našimi občanmi, ale okrem tohto behu, vzhľadom k tomu, že je to náročná trať 5 kilometrov, tak pred týmto víkendom piatok sa konal beh ulicami Strečna. To bola zúčastnila sa základná škola zhruba 240 žiakov. Na začiatku dnešných novín televízie Fénix sme vám priniesli reportáž z ocenenia našej televízie slovenskými paralympionikmi. Po skončení dnešných novín si môžete pozrieť reportáž z vyhlasovania najúspešnejších zdravotne postihnutých športovcov Slovenska. Nové správy zo športu vám prinesieme opäť v piatkovej premiére novín televízie Fénix. Dovtedy dovidenia.